Na Slovensku v niektorých mestách a možno aj obciach už roky funguje adresný zber komunálneho odpadu, možno práve aj kvôli úspore. Niečo obdobné pripravuje aj mesto Žarnovica. Vy ste teda autorom tohto projektu. Mestský podnik služieb je už technicky na to pripravené a vybavené. Dokonca v okrese už takto pilotne funguje a nabehol na tento systém aj jedna obec. Takže správne som povedal na začiatku, že možno aj kvôli úspore chcete zaviesť takéto niečo aj v meste Žarnovica? Áno, určite. Vzhľadom k tomu, že v najbližších rokoch nás čakajú legislatívne zmeny, ktoré smerujú k tomu, aby sme my na Slovensku minimalizovali objem odpadu, ktorý skládkujeme, lebo teda dnes sme v porovnaní so zvyškom Európy, tak povediať, na chvoste v týchto hodnotách, tak aj z tohoto dôvodu sa pripravuje legislatíva, ktorá nás všetkých bude možno tlačiť alebo motivovať k tomu, aby sme čím viacej odpadu separovali a čím menej odpadu hádzali do zmesového komunálneho a teda aby sa čím menej odpadu skládkovalo. Uh-huh. Jeden zo spôsobov, ako sa dá toto dosiahnuť, zvýšenie miery separácie a zníženie produkcie, je prechod, ako ste vyspomínali, tzv. Adresný, alebo volá sa to, že množstvo výzber odpadu, to znamená v porovnaní s tým, ako je to dnes, že každý občan si platí nejakú paušálnu sumu, ktorá je v obci nejakej nejaká, v Žarnovici je tiež v nejakej hodnote, tak v budúcnosti je teda, alebo mali by sme prejsť k tomu a štát nás bude k tomu motivovať, myslím, že aj legislatívne, aby ten poplatok za odpad bol stanovený na základe princípu, kto viac produkuje, ten viac platí, kto menej produkuje, platí menej. Pre koho je to dobré, alebo inak sa môžem spýtať, majú sa občania báť, že budú týmto pádom platiť viac? No, cieľom je, aby sa občania nemuseli báť, skôr aby boli radi, ale samozrejme na to, aby sa ten človek báť nemusel a aby sa mu možno ten poplatok ešte aj znížil, je potrebné, ak ten občan doteraz neseparoval, aby separovať začal, alebo ak už separuje, tak aby v tomto dobrom zvyku pokračoval aj naďalej. To znamená, čím, lebo ten základný rozdiel medzi zmesovým komunálnym a separovaným zberom je ten, že separovaný zber má v podstate ten občan zadarmo. On neplatí ani mesto, ani občan, neplatí ani cent, ani euro za to, ak pred dom vyloží fľaše, ak pred dom vyloží plasty, ak vyloží papier. Všetky poplatky za odpad, ktoré ten občan má, sú za tú nádobu zmesového komunálneho odpadu. A to keď zníži v podstate keď, tú produkciu dnes, toho? Tak ako je systém poplatkov nastavený dnes, tak on vlastne vôbec nemotivuje občana, aby tú produkciu zmesového komunálneho odpadu znižoval. Lebo či ten občan vyloží plnú nádobu každý týždeň, alebo možno aj plnú nádobu a vedľa nej vrecko každý týždeň, alebo potom je niekto, kto už dnes separuje a vyloží tú nádobu raz za mesiac, obaja platia rovnaký poplatok. V budúcnosti, ak tento systém toho množstvového zberu sa nám podarí naštartovať, tak to bude tak, že ak niekto bude plnú nádobu vykladať každý mesiac a niekto iný každý týždeň, tak na konci roka to na tom poplatku pocítia, že jeden vyprodukoval 12 nádob odpadu za rok a niekto iný možno 52. Dobre, tak čo ste to vymysleli? Pýtam sa teda už konkrétne na projekt. Ako to bude v praxi vyzerať? V praxi to bude vyzerať tak, že aby sme teda vedeli, ktorí občania si zaslúžia tú odmenu v podobe potenciálne zníženého poplatku, tak potrebujeme vedieť, koľko tí ľudia naozaj toho odpadu produkujú. Aby sme túto informáciu získali, musíme nádoby označiť. Nádoby budú označené buď nálepkou, alebo takým RFID štítkom. To sú teda také nejaké označenie nádob, na základe ktorých pri vysýpaní danej nádoby vozidlo mestského podniku služieb vie identifikovať, že áno, dnes ráno o 9.00 som vysýpal nádobu pri čísle domu 351. A tá nádoba pri čísle domu 351 bola 110 litrová. Na základe týchto informácií, tieto informácie sa budú zbierať vlastne dlhodobo,
Na základe toho, teda po určitom čase, budeme vedieť, ako to s tou produkciou toho komunálneho odpadu je. Plus ešte musím dodať samozrejme aj to, že okrem teda toho označovania týchto nádob na komunálny odpad, budeme občanom distribuovať aj jednorazové nálepky, ktoré budú lepiť na vrecia so separovaným zberom. Proste ten človek, keď pred dom vyloží nejaký či už papier alebo plasty, nálepky, tak na to vreco dá jednu malú nálepku a tým pádom... Ktorú dostane od mesta, respektíve od mestského podniku. A tým pádom budeme vedieť, že aha, tak Janko Mrkvička v danom mesiaci sa vytvoril odpad v objeme jedna nádoba komunálneho odpadu a 5 vrec plastov a 5 vrec papiera. Jasné. Dobre, toto mi je jasné, ale nie je mi jasné, ako to bude fungovať na sídlisku, kde sú teda pred bytovkami a kde je 20, 30, 40 rodín spoločné veľké 1100 litrové kuka nádoby. Tak tamto riešenie samozrejme nie je až také úplne adresné, ale takisto budú tie nádoby označené. To znamená, budeme adresne vedieť, ktorá nádoba pri ktorom povedzme vchode alebo pri ktorom činžaku, ako často a ako veľmi je plná. Už potom, akým spôsobom sa to bude tieto poplatky distribuovať na jednotlivé rodiny, to sa priznám, to ešte budeme musieť nejak domysliť, ako to urobiť v našich podmienkach. Ale zase nechystáme sa vymýšľať koleso, lebo niečo podobné už funguje aj v niektorých väčších mestách, čiže oni ten systém nejakým spôsobom premyslený majú. Takže verím, že aj nám sa to podarí prispôsobiť na naše podmienky. Jasne. No, mestský podnik služieb teda už začal pilotne vodovka spolupracovať s obcov Rudno nad Hronom. So starostom sa porozprávame o chvíľku. Mňa zaujíma samozrejme v tejto chvíli Žarnovica, teda kedy je to vízia rokov, alebo mesiacov, alebo týždňov, kedy nabehne Žarnovica na tento systém. Ako hovoríte, momentálne sa nachádzame v Rudne nad Hronom, kde teda sledujeme, ako sa tento pilotný projekt rozbieha. Je to niečo nové aj pre nás, aj pre Rudno. Je to ešte, tak povedať, v plienkach, čiže preto to chceme nejakým spôsobom otestovať. Má to aj svoje muchy, ktoré sa snažíme postupne vychytávať, ale verím, že v priebehu leta sa nám podarí už minimálne to označovanie nádob spustiť aj v Žarnovici. Kedy konkrétne už budeme s tým systémom nejakým spôsobom pracovať a vyhodnocovať dáta, no, verím, že to by sme mohli v priebehu jesene. Ale teda plán je, že v priebehu leta by sa mali začať označovať nádoby v Žarnovici. Čiže nejak možno ostrá prevádzka až dakedy v budúcom roku, hej? Že... Ostrá prevádzka, áno, tu by som počítal buď koncom roka, alebo v budúcom roku. Uvidíme, kedy sa nám to podarí začipovať, alebo teda označiť tie nádoby a čo nám vlastne tie úvodné dáta z tých nádob prinesú. No, celý tento projekt bude mať na starosti samozrejme mestský podnik služieb, takže keďže už beží v tejto chvíli aj pilotný projekt na Rudne nad Hronom v tejto obci, tak predpokladám, že vy už technicky všetko máte zabezpečené. Čo ste teda museli zabezpečiť aj pre seba, aj pre tých občanov? Skôr ako začnem, by som vlastne chcel poznamenať, že mestský podnik služieb sa vydalo cestou modernizácie realizovať čo najlepšie služby obyvateľstvu, vlastne aj obciam, kde momentálne sa nachádzame v Rudne nad Hronom, kde aj sám starosta prišiel s takou myšlienkou, a nie len on, že pilotný projekt začneme realizovať. Tak sme vytipovali nejaké tri obce, hej. Mrzí ma, že napríklad obec Hodruša Hámre, ktorá má síce väčší počet obyvateľov ako Rudno, je ťažko začať niečo nové niečo realizovať, aby to bolo bez chyby. Tak sme sa rozhodli a v spolupráci teda so starostom, ktorý vlastne naštartoval túto myšlienku, že v jeho obci a samozrejme aj jeho pričinením sa nám tento projekt začal akože
pozdávať a teda aj realizujeme ho po technickej stránke. No a teda čo to obnáša? Akú technológiu, techniku obnáša ste museli nakúpiť? Viac menej vybaviť, dovybaviť to hybridné vozidlo, napríklad sme to dali na hybridné, dovybaviť tým snímacím zariadením a prenos dát na server sa uskutočne cez SIM kartu. Je tam aj kvázi sledovacie zariadenie, aby sme my mohli identifikovať minimálne, koľko počet nádob sa vyvezie v danej obci, konkrétne teraz v Rudne nad Hronom, v akom čase, pri ktorom rodinnom dome, pri čísle domov. To vidíme my. Starosta vidí toho viac. Samozrejme, dodržujeme zákon GDPR, takže asi toľko to. Je ešte možnosť snímať takéto čipy aj ručnou čítačkou, ale zatiaľ, pokiaľ máme vozidlo a v pilotnom projekte realizujeme to vozidlom, na ktorom je namontované toto zariadenie. Aby to bolo teda ľuďom jasné, pomáha to v úvodzovkách aj vám, alebo je to dobré v prvom rade pre tých ľudí, že je to adresné? Aby som uviedol na pravú mieru, zber komunálneho odpadu, to je jedna stránka tohto projektu, a druhá stránka je aj separovaný odpad. Ono to úzko súvisí spolu. No a vlastne tým, že sa toto zavedie, pre nás to znamená uľahčenie zberu, že nemusia vlastne naši pracovníci trhať tie žetóny, odkladať na obecnom úrade, ich potom ščitovať, zapísať a podpísať obecným úradom. Tak toto odpadá. Čiže pre nás je to viac menej služba navyše pre tú obec. A keďže som ako na začiatku spomínal, chceme byť modernou firmou, modernou spoločnosťou, ktorá sa zaoberá odpadmi, takže myslím si, že sme nastúpili na správnu cestu. Mm-hmm. Čiže, ale vám to teda potom nejak globálne eviduje kompletnú tonáž, alebo? Celé nám to všetko eviduje, všetky obce, máme 10 obcí plus jedno mesto. Nám to eviduje vlastne tieto veci, čo som spomínal, že miesto pri čísle domu, hej, ulicu a čas. Hej. Pre nás to uľahčí, že vieme počet nádob. Pre nás je to viac menej taká, nie naša kontrola, ale kontrola tej danej obci. Koľko nádob sme vyviezli. No a vlastne tá obec môže narábať s týmito dátami. Hej. Či už vyhodnotí toho jednotlivca alebo rodiny k nejakej úlave alebo respektíve nejakým výhodám. Hej. Ono, ako som spomínal, separovaný odpad a komunálny odpad sú vlastne neoddeliteľná dvojica, že vlastne to musí takto fungovať. Hej, a potom vlastne tá obec vie vyhodnotiť, hej, čím nádoby je menej odpadu, viac musí byť separovanom. Vtedy je to správne. Tento pilotný projekt je vlastne v tom Rudne nad Hronom, tu, kde sa nachádzame. A ja by som aj touto cestou aj Žarnovicu chcel osloviť, lebo vlastne nastupujem možno o 2 mesiace a max o 2 mesiace by to malo byť už v Žarnovici, lebo tá realizácia je trošku náročnejšia, montáž tých čipov bude nejakú dobu trvať. Tak by som chcel aj motivovať občanov, aby sa nebáli, vlastne to je len naša kontrola, obec, mesto nás kontroluje, hej. No a vlastne mesto získava relevantné údaje o komunálnom odpade a takisto o separovanom, ktoré samozrejme je veľmi dôležité v týchto rokoch, kde vlastne musíme znižovať komunálny odpad. Ešte by som na záver chcel sa veľmi pekne poďakovať pánovi starostovi Rudne nad Hronom, pánovi Šurianskému za prístup, za jeho nápady a možno aj vylepšenia, kde budeme vlastne aj pod jeho nejakým vzorom riešiť tieto problémy, ktoré nastali ako v tom pilotnom projekte. Viete, nič nie je dokonalé. Takže ešte raz chcem sa mu veľmi pekne poďakovať. Takže prvá taká všeobecná otázka, prečo vlastne ste do tohto išli? Našou zberovkou je teda mestský podnik služieb v Žarnovici a boli sme teda riaditeľom oslovení tým, že
ako pilotná obec máme ísť do začipovania smetných nádob z dôvodu zmeny v legislatíve, čo sa týka zberu a likvidácie komunálneho odpadu, ktorá spočíva v tom, že smetné nádoby sa musia začipovať adresne podľa domácností, ktoré budú proste pri zbere snímané zberovým vozidlom a tak budeme vedieť urobiť kvalitnú evidenciu. Uh-huh. Teda plánujete, alebo teda máte to dokonca aj vypočítané, že by ste teda časom mali doslova aj ušetriť na tom ako obec? To je jeden z argumentov, ktorý ten nám mestský podnik služieb akože predostrel. Hlavne sa jedná o to, že my budeme vedieť adresne, vedieť upraviť poplatky za likvidáciu a odvoz komunálneho odpadu tým domácnostiam podľa toho, koľko odpadu v domácnosti vyprodukujú. A s tým teda súvisí aj zmena všeobecne záväzného nariadenia obce, že aby sme my vedeli prispôsobiť tie výber toho poplatku za likvidáciu a odvoz komunálneho odpadu. Čiže doteraz ste to mali, predpokladám, ako všetci ostatní, nejaký paušálny poplatok. Presne všetci tak. A odteraz už to budete vedieť adresne, keď niekto viac vyprodukuje, áno, viac zaplatí, keď niekto menej. Tak, doteraz sme to mali klasicky paušálne na počet obyvateľov domácnosti podľa trvalého pobytu alebo teda podľa nehnuteľnosti, ktorú v obci vlastní. A teraz to bude treba prekopať to VZN-ko, to všeobecné záväzné nariadenie urobiť tak, aby teda sme ho vedeli vybrať ten poplatok a v prípade, že niekto prekročí ekonomické náklady na odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu, aby sa to teda vedelo nejako zúčtovať. Tak, a bude to teda, si k tomu musíme sadnúť a urobiť to tak, aby to malo hlavu a petu. Jasne. Koľko už vám to takto beží? Dneska je tretí zvoz, ktorý je, len my sme nestihli úplne naraz očipovať celú dedinu, obec z toho dôvodu, že niektorí ľudia majú tie smetné nádoby vo dvoroch, majú psov alebo majú zamknuté brány, takže sme to robili v ten deň, keď je zvoz a tie smetné nádoby boli na verejnom priestranstve a mohli sme ich teda v kľude očipovať. Čiže dá sa povedať, teraz ste len v nejakej testovacej fázi, že to ešte teda im neúčtujete? No veľká väčšina smetných nádob je už momentálne začipovaná a my to v tom systéme vieme. My doteraz sme fungovali na kuponovom systéme, že jednoducho, že v domácnostiach boli v decembri rozdistribuované kupóny s aktuálnym rokom a tie vykladali na smetnú nádobu a podľa toho sme my vedeli aj mestský podnik služieb nám vystaviť faktúru, koľko smetných nádob bolo v obci odobraných v daný zber. A takto si to teraz vieme súčasne tú elektronickú aplikáciu kontrolovať s tým fyzickými kuponami. Ako to je, samozrejme, ešte to je také trošku disharmonické, čiže my to potrebujeme akože ku koncu tohto roka spraviť tak, aby to teda od nového roka mohlo fungovať na ostro. Aj s novým VZN, predpokladám, aby ste to mohli. Ste ako pri každom samozrejme projekte a ste navyše prvý v tomto regióne, s akým najväčším, a pýtam sa to aj pre budúce teda samosprávy, ktoré sa do tohto budú chcieť zapojiť, s akým najväčším problémom ste sa vlastne potýkali? Je možno ešte stále potýkate, že čo tam bolo najzložitejšie na tom? Tak v priebehu toho čipovania, alebo som chodil aj ja po obci, sa ľudia stretávali s otázkou, na čo sa to robí, prečo sa to robí, tak akože hlavný argument je to, že ide teda legislatívna zmena, musí byť teda ten zvoz bude teda adresný a bude to teda nie spôsobom paušálneho poplatku, ale bude to teda množstevný zber. To znamená, že ten občan aj v jeho záujme bude zvýšiť separáciu v domácnosti, aby ušetril na likvidácii a odvozu komunálneho odpadu, ktorý je spoplatnený. A mestský podnik služieb teda v rámci zmluvy nám teda separované zložky berie zdarma. A problém je len ten, že tí ľudia tomu, akože my sme to viackrát zverejnili aj na sociálnych sieťach, aj v obecnom rozhlase, ale napriek tomu nie sú vždy všetci doma, nie všetko sledujú, tak sa aj tie otázky sa v obci teda opakujú. Ale myslím si, že nejaká veľká nevôľa občanov tam nie je a problém je len to pracne začipovať, čo je zhruba nejakých 300 nádob aj s chalupármi a teda s nejakými víkendovými návštevníkmi obce, aby teda v prípade toho ostrého nabehnutia po novom roku boli všetky smetné nádoby označené čipom.
Tak už nech sa len vám to fajn rozbehne a od nového roku nech to môžete naplno využívať a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem pekne.